Jó napot! Ahogy lássatok, én vagyok Kevin. Üdvözlök, baby. Azt még jön egy buzi. Kocskáj, stoj! Stoj! Ty buze rad, stoj! Čau. Ideme do... Ako... No, takto ti to poviem. Ty s nami? Ideme do hororového domu. Da, ideme do hororového... Ideme do hororového domu. No, tu je to hneď a nedela tam je stará žena, ktorá zomrela. A tá stará žena zabila svojho muža a ešte hovoria, že doteraz tam žije. Ja ešte raz čo hovorili, že vraj, že ona potopila na tej studni. A mačku zabila. Ja vraj, že aj oni mačky. Ale aj to. Inak toto poznám aj viacej. Aj toto poznám, to už som aj čítal na Facebooku. A je ešte jeden článok, a tu viacej. Tu zase nie, ale tu viete, čo je závažné? Viete, čo je závažné? Tam prišiel. Presvedčam mu to... Viete, čo je závažné? Ako presvedčaš to? To sa hodí na démona. No, dobre, poď, dáme to domov. Jó, dá sa. Čo dali? Hát de neked előről, hogy faszom a szádba. Nem úgy, hogy hátulról. De hátul! Hogy hátul világítson, ne elő. Látod, elővilágít. Ale mi? Jó, tesó, no, smegyünk. Ne? No, de neked hadd tegyünk YouTube-ra. Azt mondom, egyed ide. Abban balon. Azt így világít, hát faszt látok. Kacsol, geci. Nézed már. Jó, nem blokit. Velük közben sétálgatni. Nekem nem látni már nem semmit, hát csak te világít. No, no poďte rýchlo, tam vojdeme. Aďat. Kevin, je to pravda? Čo chceš? To je veľmi kurva dobré. Nechťac. Neťac. To je reťaz. Ale nepôjdeš. A ma rýchlo vojdite dnuka do toho domu. No, ja pôjdem prvý. Ne. Nie. Kevin ide prvý, lebo na svetlo.
Iba to otvoríme a už tam aj ideme. Lebo keď nás nejaký sused uvidí, tak sme v piči. Ale susedia o tom ako vedia, tam takto býva. Lebo Katy tam bývala, ty kokot vyjebaný. Je čo zomrela a sa došla. Táto tu vyjebaná. No, teraz ticho, kúpite sa všetci. Čaute kamoši. No, to má nišad má. Poďte, ukážem ten dom. Nišad. Kamu? Nie, to bol. Kamu, Nišad to má. bol. Motor nabrali. Tam je Satan. Katy tam ani nebola. More. A som sa tak zlakol. Do piči. A ja. A ja more. Ajde už sedím, to tomu sedím. Katy tam asi bola. Ha! Futi vole. Sme v Ríti. Katy tam asi bola. Ki. Da. Anna jobb! Én? Több darabok leszakítottam. On der. No v piči. Tesó, hej kámo. Megyünk gyorsan a csizsakhoz, gyerünk gyorsan oda. Ne, oda ne. Kopasz minket lelő. Baj, tesó, jó, vicces lesz. Akkor blocska, jó dobjára, akkor mit lehet csomagoljuk egyszer, geci? Hej, Tesó. poznáte Jani, ratatúj kopasz. Hej. Ma obrana Hej. rukavica, chlapci. Čo je kam? Ide za nami. Puśćcie. Do piči.